Раз. Zachraň nás, Pane Bože náš, a zhromaždi nás z krajín pohanských, aby sme mohli velebiť Tvoje sväté meno a boli hrdí na to, že ťa môžeme oslavovať. V mene Otca i Syna a Ducha Svätého. Amen. Pán s vami i s Duchom Tvojim. Tak dnes Ježiš posiela svojich 12 po dvoch. Vyzbrojuje ich mocou, hovorím, aby si tie veci nebrali so sebou kapsu, palicu, tvoj šiat, aby vstupovali do domov, prinášali pokoj. Aj nás Ježiš posiela, ale takisto aj nás Ježiš pozýva k tomu, aby sme vedeli prijať jeho posolstvo. A tak mu otvorme svoje srdce a vyznajme svoje hriechy.
Zmiluj sa nad nami, Pane, lebo sme sa prehrešili proti Tebe. Ukáž nám, Pane, svoje milosrdenstvo a daj nám svoju spásu. Nech sa smiluje nad nami všemohúci Boh, kde nám hriechy odpustí, Pane, nás privedie do života večného. Amen. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Pane, zmiluj sa. Modlíme sa. Pane a Bože náš, posilni nás svojou milosťou, aby sme ťa uctievali celou dušou a všetkých ľudí milovali opravdivou láskou. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boh, a s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svätým po všetkým veky vekov. Amen. Čítanie z listu Hebrejom. Bratia, nepriblížili ste sa k matateľnému a plápolajúcemu ohňu ani k čierňave, temnote a búrke, ani k zvuku polnice a hrmotu slov. Tí, čo ho počuli, prosili, aby sa im už tak nehovorilo. A také strašné bolo to, čo videli, že Mojžiš povedal, zľakol som sa, trasiem sa. No vy ste sa priblížili k vrchu Sion a k mestu živého Boha, k nebeskému Jeruzalému, k myriadam anielov, k slávnostnému zhromaždeniu a k spoločenstvu prvorodených, ktorí sú zapísaní v nebi, k Bohu sudcovi všetkých, k duchom spravodlivých, ktorí už dosiahli dokonalosť, k Ježišovi prostredníkovi novej zmluvy a k pokropeniu krvou, ktorá volá hlasnejšie ako Ábelova. Počuli sme Božie slovo. Bohu vďaka. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Veľký je Pán a hoden každej chvály v meste nášho Boha. Jeho svätý vrch, prekrásne návršie, je celej zemi na radosť. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Vrch Sion, tajomný príbytok, je mestom veľkého kráľa. Boh sa preslávil v jeho palácoch ako istá ochrana. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Čo sme počuli, to sme aj videli v meste Pána zástupov, v meste nášho Boha, Boh ho založil na veky. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Ako Tvoje meno, Bože, tak aj Tvoja sláva šíri sa až do končín zeme, Tvoja pravica je plná spravodlivosti. Spomíname, Bože, na Tvoje milosrdenstvo uprostred Tvojho chrámu. Aleluja, aleluja, aleluja. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. Kajajte sa a verte evanjeliu. Aleluja, aleluja, aleluja. Pán s vami i s duchom tvojim. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Marka. Sláva Tebe, Pane. Ježiš zvolal 12 a začal ich posielať po dvoch. Dali moc nad nečistými duchmi a prikázali im, aby si okrem palice nebrali na cestu nič, ani chlieb, ani kapsu, ani peniaze do opaska, ale aby sa obuli do sandálov a neobliekali si dvoj šiat. A povedal im, keď kdekoľvek vôjdete do domu, ostaňte tam, kým odtiaľ nepôjdete ďalej. Ale keby vás na niektorom mieste neprijali ani nevypočuli, odíďte odtiaľ a straste si prach z nôh na svedectvo proti ním. Oni šli a hlásali, že treba robiť pokánie. Vyhnali mnoho zlých duchov, pomazali olejom veľa chorých a uzdravovali. Počuli sme slovo Pánovo. Chvála Tebe, Kriste.
Ježiš zvolal 12 a začal ich posielať po dvoch. Dali moc nad nečistými duchmi a prikázali im, aby si okrem palice, jedine si teda palicu mohli zobrať, jedny šaty, ktoré mali oblečené, sandále, a inak ani chlieb, ani kapsu, ani peniaze. A potom im hovoril, keď kdekoľvek pôjdete do domu, ostaňte tam, kým odtiaľ nepôjdete ďalej. Naozaj, keď sa tak vžijeme do toho, do tohto evanjelia, ako si Ježíš zvoláva 12, dnes by sme mohli povedať, neviem teraz, či viem správne číslo, alebo teda, či si pamätám správne číslo, ale kňazovi, aj keď neviem teraz, či nás nie je okolo, no neviem, niekoľko desiatok tisíc kňazov na celom svete, alebo stoviek tisíc. A teraz si tak nejako predstaviť, že možno práve v tomto čase, aj ktorý prežívame, čo sa týka korony, a čo sa týka možno naozaj tých situácií, ktoré sa dejú vo svete, tak keby každý naozaj z nás, iste zase to nie je akože hlásenie len pre nás kňazov, ale jednoducho stále, ako keby to vo mne tak nejako evokuje, že toto je čas modlitby. Toto je čas, kedy máme akoby vyháňať zlého ducha. Sice nechcem tiež povedať, že obrazne, ale tak v úvodzovkách. Ako keď apoštoli priniesli k Ježišovi chlapca, ktorý bol posadnutý, a rodičia rozprávajú, že oni ho nemohli vyhnať. Pane, tak urob to ty. Lebo tvoji učeníci to nevedeli. A vtedy aj Ježiš bol taký namrzený a hovoril, dokiaľ budem s vami. Tento duch sa dá vyhnať iba modlitbou a pôstom. Iba modlitbou a pôstom. A je to ako keby aj tento čas, ktorý my dnes prežívame, neurobíme to ani kvôli nejakým iným veciam, ale jediné, dokážeme vlastne zmeniť tento čas, ktorý prežívame, ktorý žijeme, iba modlitbou a pôstom. Každý z nás je vlastne pozvaný k tej modlitbe a pôstu. Ježiš, keď zvoláva týchto svojich 12, tak ich vyzbrojuje mocou vyháňať zlých duchov. Dnes počúvať počnú vyháňaní zlých duchov, jedni majú z toho fascináciu, najmä kvôli akýmsi zážitkom, kvôli tomu, že vlastne chceme akoby také nejaké dobrodružstvo, ale niektorí to ako keby tak odmietali, že my neveríme, že diabol je, alebo nechajte si ho na stredovek. My si žijeme tak, ako si žijeme a chceme si žiť. Neriešime, či je diabol, či nie, nás to nezaujíma. Ale jednoducho, naozaj toto je čas, kedy potrebujeme tak viac spoznávať tú Božiu moc. Je pekné mať aj také nejaké ľudské prejavy, taký ľudský spôsob toho všetkého, aj čo sa týka možno aj nás v cirkvi, ale potrebujeme zažiť aj tú Božiu moc, lebo tá služba je výborná, vynikajúca. Ale na druhej strane potrebujeme ale aj ten Boží prejav. Potrebujeme zažiť aj to, čo dnes Ježiš, alebo čím Ježiš dnes vyzbrojil svojich apoštolov. Že naozaj potrebujeme zažívať práve tú milosť toho, že teraz je tu Boh. On teraz tu prišiel, alebo teraz tu prichádza. On teraz sa chce dotýkať môjho života. Že vlastne tento čas nie je iba akoby taký čas čakania, alebo nie je to akoby taký čas, kedy máme iba nejako sedieť a ako keby nič nerobiť. Ale sme v čase, kedy máme vyháňať toho zlého ducha. Nechcem tiež povedať, že zo sveta, ale zo seba. A to modlitbou a pôstom. Naozaj každý z nás je pozvaný k tomu, aby sme
prišli a hlásali to, čo urobili títo 12, ktorí si mali okrem, teda iba palicu si mali vziať, ostatné veci si nemali vziať, jedny šaty, sandále a ísť medzi ľudí a hlásať. Oni šli a hlásali, že treba robiť pokánie, vyhnali mnoho zlých duchov, pomazali olejom veľa chorých a uzdravovali. Dovolme Ježišovi, aby sa dotýkal aj nás, aby sa dotýkal aj možno tých našich chvíľ, kedy sme si nie istí, čo máme robiť, alebo ako to máme robiť. Aby to teraz tak nevyznalo, že niekto teraz vie všetko, že čo máme a nemáme, ale aby sme naozaj boli takí zahladení na ten Ježišov pohľad, pretože si nás dnes Ježiš zvolal ku sebe a začal nás posielať po dvoch. Začal Ježiš posielať, najprv ich zvolal a potom ich poslal, hoci boli s ním veľmi krátko. Lebo len nedávno si ich Ježiš povolal ku sebe. Len pred chvíľou im povedal, poďte za mnou. A už ich Ježiš posiela, ukazuje im, pozrite sa, aké to bude, keď budete stále so mnou. Ste len chvíľu a pozrite, čo budete robiť. Ale čo bude, keď budete so mnou stále. A my potrebujeme spoznávať naozaj to Božie pozvanie pre nás. Čo mám urobiť, ako to mám urobiť, kam ísť. Čo povedať, čo ukázať. Pane, my dnes ako naozaj takým prorockým spôsobom hovoríme, priblížilo sa Božie kráľovstvo, kajajte sa a verte evanjeliu. Priblížilo sa Božie kráľovstvo. Akoby v tieto dni potrebujeme spoznávať, že to Božie kráľovstvo prichádza s mocou, s Tvojou mocou. Pretože Ty stále ukazuješ vo svete, aký si mocný. Ale neukazuješ to každému, pretože nie každý to aj chce vidieť. Nie každý tomu chce uveriť. To je tak, ako keď si prišiel domov a koľko ti neverilo, hoci videli všetky zázraky, alebo mnohé. Pane, daj, aby sme aj my to Božie kráľovstvo budovali modlitbou a pôstom. Aj nás nauč, ako modlitbou a akým pôstom. Nech Ti naozaj dokážeme byť vernými. Nech sme pri Tebe, keď si nás zvolávaš, aby sme sa modlili s Tebou a k Tebe. Aby sme dokázali mať naplnené srdce Tvojou láskou, Tvojim duchom, Tvojou mocou, Tvojou milosťou. Pane, urob z nás tých apoštolov, ktorých chceš poslať. Urob z nás tých, cez ktorých ukážeš, že si tu prítomný. Amen. Bratia a sestry, ako kresťania sme poslaní ohlasovať evanjelium, preto prosme Ježiša Krista o vytrvalosť vo svojom poslaní. Pane Ježišu, prosíme Te za putujúcu cirkev, aby pri ohlasovaní Tvojho evanjelia bola vzorom v pokáni a chudobe. Prosíme Ťa, vyslíš nás.
Pane Ježišu, prosíme ťa za predstaviteľov našej vlasti, aby spravodlivými zákonmi chránili dobro každého človeka. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za chorých, trpiacich a opustených, aby prijímaním svojho kríža boli vzorom pri ohlasovaní evanjelia. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za kňazské povolania, aby Duch Svätý oduševnil pozvaných mladých mužov a pripravil horlivých robotníkov na duchovnú žatvu. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa za zosnulých biskupov a kňazov, ktorí boli ohlasovateľmi Tvojho slova, aby ťa teraz chválili na večnej liturgii v nebi. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, nebeský lekár, žehnaj všetkých lekárov, sestričky, ošetrovateľov a všetkých tých, ktorí sa starajú o naše zdravie a zdravie tých, ktorí sú teraz v nemocniciach. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, povolaj do svojej vinice nového spišského diecézneho biskupa, aby prostredníctvom jeho služby každý spoznal vôľu nebeského Otca. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, prosíme ťa, aby naši zosnulí Michal a Anna používali večnú blaženosť v nebeskom kráľovstve. Prosíme ťa, vyslíš nás. Pane Ježišu, Ty prostredníctvom svojej cirkvi a sviatostí uzdravuješ telesne i duševne chorých. Prijmi naše modlitby, ktoré Ti predkladáme a vo svojej dobrote ich vyslíš, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Prorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali tento chlieb. Obetujeme ho Tebe ako plod zeme a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo chlebom života. Zvelebený Boh na veky. Dobrorečíme Ti, Bože, Pane Svetov, že sme z Tvojej štedrosti prijali toto víno. Obetujeme ho Tebe ako plod viniča a práce ľudských rúk, aby sa nám stalo duchovným nápojom. Zvelebený Boh na veky. Modlite sa, bratia a sestry, aby sa moja i vaša obeta zaľúbila Bohu Otcu Všemohúcemu. Nech Pán príjme obetu z Tvojich rúk na chválu a slávu svojho mena, na užitok nám i celej Svätej Cirkvi. Láskavý Bože, príjmi tieto dary, ktoré Ti so synovskou oddanosťou prinášame na oltár a premeň ich na sviatosť nášho vykúpenia skrze Krista nášho Pána. Amen. Pán s vami, i s duchom Tvojim. Hore srdcia, máme ich u Pána. Vzdávajme vďaky Pánovi Bohu nášmu. Je to dôstojné a správne. Je naozaj dôstojné a správne vzdávať vďaky Tebe, Pane Svätý Oče, lebo Ty nás neprestajne pozývaš k stále plnšiemu životu. A pretože si Boh dobrý a milosrdný, všetkým ponúkaš odpustenie a hriešnikov vyzývaš, aby sa s dôverou odovzdali Tvojej milosrdnej láske. Neodvrátil si sa od ľudí, keď veľa ráz porušili Tvoju zmluvu, ale skrze Ježiša Krista, Tvojho Syna, nášho Pána,
Spojil si so sebou veľkú rodinu ľudstva novým putom, ktoré nijaká moc nemôže rozlomiť. Keď teraz tvoj ľud prežíva tento čas milosti i zmierenia a obracia sa k tebe, ty mu umožňuješ žiť v Kristovi novým životom a pomáhaš mu, aby slúžil všetkým ľuďom a ochotnejšie sa zveril vedeniu Ducha Svätého. Preto ti s obdivom vzdávame vďaky a spolu s nespočetnými zástupmi anjelov a svätých ohlasujeme tvoju nesmiernu lásku, tešíme sa z veľkého daru spásy a radostne voláme na tvoju slávu. Svätý, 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 Pán Boh všetkých svetov, plné sú nebesia i zem tvojej slávy, hosana na výsostiach. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Pánovom, hosana na výsostiach. Naozaj si svätý, Oče, a od začiatku sveta sa o človeka staráš, aby sa stal svätým, ako ty si svätý. Zliadne prosíme na svoj ľud, zhromaždený pri tvojom oltári, a zošli moc svojho ducha, aby sa nám tieto dary stali telom a krvou tvojho milovaného syna Ježiša Krista, v ktorom sme aj my tvojimi deťmi. Keď sme boli ako mŕtvi a nevládali sme prísť k tebe, dal si nám vrcholný dôkaz svojej lásky tým, že tvoj syn, ktorý jediný je spravodlivý, odovzdal sa do našich rúk a nechal sa pribiť na drevo kríža. Pravnež rozopel svoje ruky na znak večnej zmluvy medzi nebom a zemou, chcel so svojimi učeníkmi sláviť Veľkú noc. Pri večeri vzal chlieb, vzdával ti vďaky a dobrorečil, lámal ho a dával svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a jedzte z neho všetci. Toto je moje telo, ktoré sa obetuje za vás. Podobne po večeri vediac, že svojou krvou vyliatou na kríži má v sebe zmieriť celý svet, vzal kalich s vínom, znova vzdával vďaky a dal ho svojim učeníkom hovoriac: Vezmite a pite z neho všetci. Toto je kalich mojej krvi, ktorá sa vylieva za vás i za všetkých na odpustenie hriechov. Je to krv novej a večnej zmluvy. Toto robte na moju pamiatku. Hľa tajomstvo viery, smrť tvojho, Pane, zvestujeme a tvoje zmŕtvychvstanie vyznávame, kým neprídeš v sláve. Keď teda slávime pamiatku smrti a zmŕtvychvstania tvojho syna Ježiša Krista, ktorý je náš veľkonočný baránok a náš bezpečný pokoj, a kým očakávame deň jeho príchodu v sláve, prinášame tebe, Bohu vernému a pravému, túto obetu, ktorá zmieruje ľudstvo s tebou. Dobrotivý Oče, láskavo zliadi na tých, ktorým dávaš účasť na tejto jedinej Kristovej obete a tak ich spájaš so sebou. Daj, aby sa pôsobením Ducha Svätého stali jedným telom, v ktorom nie je rozdelenia ani nesvornosti. Zachovaj nás vo vzájomnej jednote ducha a srdca s našim pápežom Františkom a s našimi biskupmi. Pomáhaj nám pripravovať príchod tvojho kráľovstva až do dňa, keď prídeme k tebe a budeme večne žiť v tvojej prítomnosti, svätý medzi svätými, v spoločenstve s Pánom Máriou a apoštolmi i s našimi zosnulými bratmi a sestrami, ktorých odporúčame do tvojej milosrdnej lásky. Vtedy budeme novými stvoreniami, konečne oslobodenými od skazy hriechu a budeme s Kristom večne živým spievať chválu spev vďaky. Skrze Krista, s Kristom a v Kristovi máš ty, Bože Oče všemohúci, v jednote s Duchom Svätým všetkú úctu a slávu po všetkým veky vekov.
Prijali sme Ducha Svätého, v ktorom sme sa stali Božími deťmi. Preto sa osmeľujeme povedať. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim viníkom. A neuveď nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Prosíme ťa, Oče, zbav nás všetkého zla. Udeli svoj pokoj našim dňom a príď nám milosrdne na pomoc. Aby sme boli vždy uchránení pred hriechom a pred každým nepokojom, kým očakávame splnenie blažené nádeje a príchod nášho Spasiteľa Ježiša Krista. Lebo Tvoje je kráľovstvo a moc i sláva na veky. Pane Ježišu Kriste, Ty si povedal svojim apoštolom, pokoj vám zanechávam, svoj pokoj vám dávam. Nehľaď na naše hriechy, ale na vieru svojej cirkvi. A podľa svojej vôle milostivo daruj pokoj a jednotu, lebo Ty žiješ a kráľuješ na veky vekov. Amen. Pokoj Pánov nech je vždy s vami i s duchom Tvojim. Dajte si znak pokoja. Pokoja, bratská láska, nech je medzi nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, smiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, smiluj sa nad nami. Baránok Boží, Ty snímaš hriechy sveta, daruj nám pokoj. Hľa, Baránok Boží, ktorý sníma hriechy sveta. Blažení tí, čo sú pozvaní na hostinu Baránkovu. Pane, nie som hoden, aby si vošiel pod moju strechu, ale povedz iba slovo a duša mi je uzdravie. Rozjasni svoju tvár nad svojim sluhom a zachráň ma vo svojom milosrdenstve. Pane, nech nie som zahanbený, veď Teba vzývam.
Modlíme sa. Láskavý Bože, posilnený sviatosťou vykúpenia vrúcne ťa prosíme, aby tento spásonosný pokrm zveľaďoval pravú vieru po celom svete. Skrze Krista nášho Pána. Amen. Nech je zvelebený Ježiš v najsvetejšej sviatosti oltárnej od tohoto času až na veky. Pane Ježišu, dnes si zvolávaš svojich 12 a posieláš ich. Hovoríš im, čo si môžu zobrať zo sebou a čo nie. Iste mohli by sme hovoriť, čo všetko symbolizuje každé z tých vecí, ktoré hovoríš, čo si vziať, čo si nevziať. Ale to, čo je také najdôležitejšie, je, že ich vyzbrojuješ mocou. Pane, nechcem byť nejaký moralizátor, ale možno každý z nás, keby sme sa opýtali, kedy sme videli naozaj Tvoju moc, kedy sme videli služobníka Tvojej moci, možno dnes máme mnohých vzdelaných, máme dnes mnohých teoretikov, máme rôzne diskusné relácie, ale kde máme možnosť sa pozerať na to, aká je Tvoja moc, ako Ty konáš vo svete. Možno niekedy na dno nášho srdca prichádza aj taká myšlienka, že či aj dnes sa zaujímaš o svet. Či si je dnes taký, ako si bol kedysi. Keby sme počúvali iba tvoje, teda iba teórie o tebe, je to ako kto si povedal, že hovoriť o Bohu nie je to isté, ako hovoriť s Bohom. Možno znova, aj keď tak nejako uvažujeme a modlíme sa tu, či nás aj niekedy niekto učil, ako sa máme modliť. Či je niekto taký, ktorý má takú naozaj takú slobodu prijímať aj iné spôsoby modlenia sa, možno aj charizmatické spôsoby, možno aj tie také, čo nazývame tradičnými formami modlitby. A naozaj, či dokážeme sa modliť, či dokážeme byť takí úplne tvoji. Keď už vedci prišli na to, že modlitba uzdravuje ľudské srdce, alebo vôbec, aké to má zdravotné účinky pre človeka, prečo dnes má človek pocit, že
že modlitby je ešte o to menej. Pane, daj nám aj dnes služobníkov moci, tvojich služobníkov moci, že dokážeme spoznať, aký si mocný, aký si svätý, aký si nádherný Boh. Pane, urob z nás taký služobníkom moci. Ale aby sme nikdy nezabudali na modlitbu a pôst. Pane, viem, že je málo hovoriť o Tebe, ale je veľa hovoriť s Tebou. Pane, ukáž nám svoju moc, svoju svätosť. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.